Posledné dve cvičenia. Zo Zapka sa venujú také veselej hre, že IQ maratón. A tam si vlastne precvičujeme všetko, čo sa týka tých posledných cvičení semestra. Teda pracujeme aj s poliami, aj s reťazcami, aj so súbormi, parametrami funkcií, ale aj príkazového riadku, ternárnym operátorom a tak ďalej. Takže všetko toto sa tak spojí v jednej hre. A nebude to úplne hra IQ maratón, ale bude to niečo podobné tejto hre. No a máme tu teda najskôr obrázok z tejto hry. No a skúsme si ju najskôr vysvetliť. Takže v tejto hre v princípe kravička ide stále rovno. Ide rovno kravička, až kým nenarazí na šípku. A keď jej šípka povie, že má zmeniť smer, tak ho zmení. A opäť ide stále rovno, až kým nenarazí na ďalšiu šípku a vtedy opäť zmení smer. No a cieľom je práve pri IQ maratóne to, aby jedna z kravičiek, tá hlavná, postupne sa dostala až ku pokladu. A niečo také podobné budeme robiť aj my. My budeme mať k dispozícii mapu sveta, ktorá bude nejako takto vyzerať. A budeme v nej mať cieľovú pozíciu, budeme v nej mať východziu pozíciu, pomocou ktorej povieme, pomocou štyroch znakov, či hráč smeruje na východ, západ, sever alebo juh. No a odtiaľ pôjde stále rovno. No a my do sveta budeme musieť vložiť šípky tak, aby tento hráč sa bol schopný dostať do cieľa. No a toto budeme postupne riešiť cez rôzne pomocné funkcie. No a na začiatku máme si stiahnuť základnú kostru programu. Takže aj ja som si ju už stiahla, už ju tu mám. No a na tomto cvičení číslo 10 budeme si ešte stiahovať aj mapu Maze 1, takže keď si stiahnete a tento program, môžete aj odtiaľ tú mapu Maze 1 si stiahnuť. Tie ďalšie mapy, ktoré tu vidíte, tie sa budú stiahovať až na ďalšom cvičení. Ja už to mám dopredu pripravené. Takže poďme na IQ maratón a otvorme si ho. Momentálne tu máme len deklarácie funkcií, nič viac. A hlavnú funkciu a main. Tak sa poďme pozrieť na úlohu, čo tu vlastne máme s tým spraviť. Mali by sme načítať hracie pole zo súboru do dvojrozmerného poľa World. No a máme tu aj nejaké vysvetlivky. Prvé, čo by som asi predstavila, je súbor, ktorý máme k dispozícii. V tomto prípade je to súbor Maze 1. No a ten sa začína nejako takto. Máme tu dve čísla, celé čísla, oddelené medzerami. No a za tým nasleduje nejaký dlhý reťazec. Na vysvetlivky k tomu obsahu reťazca sú také, že X znamená stenu alebo hranicu sveta. Potom máme počiatočnú pozíciu, ktorá predstavuje natočenie na nejakú svetovú stranu. Máme aj cieľovú pozíciu. Máme medzery, ktoré sú vlastne prázdne miesta vo svete. A sú tu aj pipy, tie nie sú súčasťou sveta, ale oddeľujú jednotlivé riadky od seba. Takže v takomto dlhom reťazci máme vlastne celý svet vyjadrený. A tieto prvé čísla na začiatku predstavujú šírku hracieho poľa a výšku hracieho poľa. No a toto my potrebujeme si najskôr načítať, až potom vlastne budeme môcť vytvoriť to dvojrozmerné pole World. Takže poďme na to. A v hlavnej funkcii main ako prvé teda potrebujem otvoriť náš súbor. Takže k tomu potrebujeme takýto file pointer a súbor otvárame pomocou funkcie fopen. Takže fopen. Tu potrebujeme dva parametre. Prvým je názov súboru, v našom prípade momentálne je to Maze 1 a v tom v druhom parametri dáme
reťazec, v rámci ktorého otvárame súbor. My len čítame obsah, takže bude tam R ako read only. No a keďže funkcia fopen má nejakú návratovú hodnotu, ktorá vyjadruje, že buď sa neotvoril ten súbor, došlo k nejakej chybe, v takom prípade vráti 0, alebo ak ten súbor otvorí správne, tak vlastne vytvorí miesto v pamäti, kde ten obsah načíta a v takom prípade nám vráti adresu tej pamäte. A práve preto tu máme s takýmto typom file vytvorený smerník fp ako file pointer. Takže potrebujem si teraz zistiť, či sa mi podarilo ten súbor otvoriť alebo nie. Použijem teda podmienku if a poviem, že ak file pointer je rovný 0, tak nebolo úspešné otvorenie súboru a nemôžeme ďalej pokračovať. Takže môžeme napísať nejakú chybu na obrazovku. V prednáške sme používali fprintf, kde sa vlastne na standard error niečo vypísalo. No, môžeme takisto použiť aj inú funkciu, aby sme sa niečo ďalšie, novšie naučili, a to je napríklad funkcia perror. Tá už automaticky nám teda vyhadzuje ako chybu a hlásenie. No a my musíme ešte povedať, že čo to je zač, takže error opening file napríklad. A nám musíme aj program ukončiť s nejakou chybou, takže napríklad dáme si tú jedničku a automaticky sa vlastne ukončí hlavná funkcia main a aj celý program. Ak sme teda súbor otvorili úspešne, sme tu na napríklad na riadku 17 a môžeme pokračovať ďalej. Na ten druhý problém, ktorý máme, je načítať si veľkosť poľa, lebo neviem si pole world vytvoriť bez toho, aby som vedela jeho veľkosť. No tá je daná práve prvými dvoma číslami v tomto súbore, keďže máme predpísaný formát tohto súboru. Takže môžem urobiť to, že si vytvorím pomocné premenné, keďže prvá hodnota je šírka, tak napíšeme, že šírka, druhá hodnota je výška, takže napíšeme výška. A pomocou fscanf vieme načítať z tohto súboru. fscanf tu máme aj popísaný. Funguje podobne ako scanf alebo sscanf, ale načítavame zo súboru alebo teda z toho obsahu súboru. Takže musíme najprv povedať, že kde v pamäti sa máme pozrieť. Takže povieme, že tam, kde ukazuje file pointer. No a poviem, že %d medzera %b, čiže načítame si dve hodnoty. No a tou prvou je teda šírka a druhou hodnotou je výška. No a teraz už keď viem výšku aj šírku, môžem vytvoriť to dvojrozmerné pole world. A keďže tu máme vlastne samé znaky, tak ten typ pole world bude tiež znakový, alebo teda má to výhodu. Budeme pracovať so znakmi. A tentokrát ale potrebujeme si tieto údaje prehodiť, pretože v prvej zátvorke uvádzame, koľko riadkov máme, čiže výšku. A v druhej zátvorke uvádzame šírku, takže si napíšeme šírku. A ak chceme pracovať s týmto poľom inak ako pri piškvorkách, tam sme pracovali vlastne s poľom znakov, ale nie s reťazcom. A ak tu chceme pracovať s reťazcami, tak v takom prípade nesmieme zabudnúť na terminátor. Takže kvôli terminátoru, čo je vlastne takýto znak, že backslash 0, si pri šírke pripočítame ešte jeden znak navyše, aby nám ten terminátor do toho poľa vošiel. Na prednáške sme si vlastne pri dvojrozmerných poliach ukazovali, že ak by ten terminátor tú jednu hodnotu navyše nemal,
tak by sa vlastne uložil na začiatok nového riadku a tam by bol vlastne prepísaný údajmi, čiže reálne by sme neboli schopní vypisovať riadok po riadku. Takže takto sme si vlastne vytvorili to pole world, ale taktiež vieme už aj z prednášok, prípadne aj z iných cvičení, že keď vytvárame pole, tak ono vlastne nie je prázdne. Ono, ak niečo v tej pamäti už v minulosti bolo uložené, niečo zbytkové tam v tej pamäti je, tak vlastne bude aj v tomto poli. Takže potrebujem si najskôr toto pole buď prečistiť pomocou medzier, alebo rovno načítať jeho obsah zo súboru. Takže ja teraz pôjdem riadok po riadku a poviem, že používam index H ako height, ako výška. Ten naštartujem na 0 a kým je tento index pre výšku menší ako samotná výška, tak ho budem postupne zväčšovať. No a pre každý riadok teraz môžem urobiť to, že ho vyčistím postupne medzerami a až potom načítam obsah súboru, alebo budem jednoducho dôverovať tej mape Maze 1, že pre každý znak v tomto svete tam máme nejaký údaj a teda tá zbytková pamäť nás nebude miacť. A takže použijeme funkciu fgets. Máme ju opísanú aj tu na cvičení a načítame vlastne celý riadok reťazca zo súboru alebo maximum toľko znakov, ak nejdeme úplne po koniec riadka, tak načítame toľko znakov, koľko vlastne dáme do parametra tejto funkcie. V našom prípade môžem teda povedať, že prečítaj toľko znakov, aký je široký alebo veľký jeden riadok súboru. A ak sa bojíme, že takto naraz by nám to nešlo, môžeme použiť aj fgetc. A v takom prípade budeme načítavať len jeden znak. Potrebovali by sme v takom prípade teda ďalší cyklus for a znak po znaku načítavať. V našom prípade teda skúsime to robiť trošku rýchlejšie pomocou fgetc. A musím povedať, kam chcem zapisovať. Takže je to pole world a musím ešte uviesť aj adresu toho konkrétneho riadka. V takom prípade už len jednu zátvorku uvediem, tú prvú, ktorá vyjadrí riadok, na ktorom sa nachádzam. Takže to udáva ten index pre výšku. Druhým parametrom je teda počet znakov, ktoré sa majú načítať. V našom prípade je to teda šírka, ktorá je šírka sveta, ale vieme, že máme ešte jeden znak navyše a to je vlastne kvôli Terminátoru, takže ešte tam dáme plus 1. A musíme povedať aj, odkiaľ to chceme načítavať. Takže tam, kde sa momentálne nachádza kurzor v súbore, takže dáme tam file pointer. No a ak chceme, tak môžeme si tu ešte dať k tomu aj nejakú poznámku, aby sme vedeli, že čo vlastne sa tu deje. Takže napíšem to po slovensky. Takže prečítaj toľko to znakov. A pridaj ešte jeden. A to bude ten Terminátor. Tak, aby sme teda vedeli, že o čo tu ide. No a samozrejme, na konci programu ešte musíme aj zatvoriť súbor. To sme tiež hovorili na prednáške, prečo je dôležité. Každý proces na počítači alebo v operačnom systéme má daný maximálny počet súborov, s ktorými vie naraz pracovať. Takže práve preto je dobre zatvoriť súbor hneď, ako s ním prestaneme pracovať. No a v tom ďalšom kroku máme za úlohu vytvoriť funkciu draw.
ktorá na obrazovku vykreslí aktuálny stav hracieho poľa podľa daného sveta. Máme tu takéto parametre, že výška, šírka sveta a samotné pole. A na čo je to dôležité? Je to dôležité preto, lebo pole odovzdávame ako adresu. A keďže bolo vytvorené a vnútri inej funkcie, tak nevieme takto narýchlo povedať, že vlastne koľko tam tých riadkov je. A takisto druhý parameter pri poli je povinný, preto aj šírku musíme odovzdať. Je to vlastne šírka plus 1. To máme uvedené v podstate aj pri deklaráciách. Takže neviem, skúsime si možno jeden riadok skopírovať. Uvidíme, že či sa nám to podarilo. A skúsim si to ešte vložiť nejaké prázdne riadky. A vložilo sa nám to. Vložilo sa nám to trošku viac, nevadí. A no a ideme teda na koniec tohto riadku. Bodku čiarku samozrejme musím vymazať, lebo to už nie je deklarácia. Idem písať definíciu a ja si namiesto bodku čiarky dám teda zátvorky. A poďme sa pozrieť na to, čo vlastne do toho draw potrebujeme dať. My vlastne potrebujeme riadok po riadku postupne vykresliť na obrazovku. Takže použijeme cyklus for. Na rozdiel od piškvoriek, s ktorými sme pracovali, teraz nepotrebujeme ísť riadok po riadku a znak po znaku. Takže nám bude stačiť takýto jednoduchý cyklus for. Opäť budem používať index pre výšku. Naštartujem si ho na začiatku na 0. A napíšem si tú základnú podmienku, ktorú už sme dnes raz videli. A teda pre každý riadok urobím to, že celý riadok prečítam. Takže prečítaj celý riadok a vypíš na obrazovku. No a to sa robí pomocou obyčajného printf. Takže čo spravím? Percento S. To znamená, a že tam, kde sa nastavím, tam, kde poviem na nejakej adrese, začnem čítať znaky, až kým nenájdem terminátor, teda znak konca reťazca. A takýmto spôsobom vlastne viem prečítať celý riadok, nemusím ísť znak po znaku. Je to teda v poli world a musím sa nastaviť adresou na začiatok riadku, čiže index pre výšku. Skúsme si a to preveriť v hlavnej funkcii main, ako to nefunguje. Takže zavoláme si funkciu draw. Má teda tri parametre. Jedným je výška, druhým je šírka, tretím je pole world. Takže skúsme najskôr, či nám vôbec zbehne preklad. A je to make IQ maratón bez bodka C. Teda vyzerá, že nám teda preklad zbehol. Dobre, aspoň u mňa teda na virtuálnom stroji. Ak máte problém kvôli dvojrozmernému poliu, pretože teda niektoré verzie prekladača majú s tým problém, keď sa dvojrozmerné pole posúva ako parameter do inej funkcie, tak v takom prípade skúste použiť prepínač, ktorý sa používa alebo používal pri zadaniach s dvojrozmerným poľom. Čiže PS4 a PS5 tam bol také, že no parameter, nejako takto sa to volalo. No a nám to teraz v tejto chvíli preložilo. Prekladá mi to aj s knižnicou Kurzis, ktorú ja nepotrebujem, takže ešte si tu tak, aby ma to nehnevalo. Otvorím profil, keďže sa nachádzam na virtuálnom stroji a poviem, že Kurzis tam nechcem. Takže ešte, toto je taká moja jedna vec,
ktorú tu momentálne už nechcem mať, lebo teraz už nepracujem s knižnicou Kurzis, ale každopádne ten IQ maratón bol preložený. Takže pozrime sa na to, ako to nefunguje, keď to pustíme. No a máme tu niekoľko problémov. Prvým problémom je, že zobrazujú sa mi aj tieto pipy. Teda čítam aj pipy a ja ich nechcem. Druhá vec je tá, že nemám zalomené riadky. A tretí problém je tuto na začiatku, ale poďme postupne. Takže otvoríme si znova IQ maratón. A ideme najskôr tuná, kde sa načítava všetko postupne. A tu pri tom načítavaní ja potrebujem na prázdno ešte jeden znak prečítať a to je práve tá pipa, aby som posunula kurzor o jedno miesto ďalej. Takže prečítaj aj pipu. A to urobíme pomocou forget.c. A tam, kde je kurzor pri file pointeri, tak tam sa posuneme o jedno miesto. Nič s tým ďalej nerobíme, nikde to neukladáme, lebo to nepotrebujeme. Chceli sme len posunúť kurzor o jedno miesto. No a problém bol aj tu na vo funkcii draw, že teda sme nezalomili riadok. Takže buď to urobím tak, že to rovno tu na napíšem, dám teda lomeno n, alebo ak chcete, tak môžete napríklad aj takúto veselú funkciu použiť, kde podsuniete jeden znak lomeno n. Takže ako chcete, buď si to dáte zvlášť, alebo to dáte tu spolu do jedného reťazca. No a opäť sa poďme pozrieť, ako to nefunguje. Takže preklad, tu je preklad, preložíme program, pustíme program a teraz už to vyzerá lepšie, ale máme tu ešte jeden problém a to je, že na začiatku tu máme medzeru. V tom súbore s mapou sveta vlastne je to táto medzera tu medzi tými znakmi pre vyjadrenie šírky a výšky sveta. Takže máme viac spôsobov, ako sa dá tento problém vyriešiť. Môžeme urobiť to, že tu na do fscanf pri načítavaní povieme, že ešte prečítaj aj túto medzeru. Ďalšie, čo by sme mohli spraviť, je to, že tu ako načítavame obsah poľa, tak ešte pred tým samotným načítavaním jedno FGTC zavoláme na prázdno, tak ako sme to robili s tými pipami, čiže dá sa aj takto. Alebo naopak nie po FGTC zavolať FGTC, ale ako prvého dať, čiže prehodiť to poradie vnútri cyklu. A v takom prípade teda sa najskôr na prázdno niečo prečíta a až potom reťazec. Takže tak. Dobre. Ja som to dala do fscanf a teraz, keď to spustím, tak už je to zobrazené pekne. V podstate nejako podobne ako aj tu na v cvičení. Takže poďme ďalej. A budeme ďalej pracovať s pomocnými funkciami, ktoré tu máme k dispozícii. A to je find cow, find finish a change direction. Pri find cow potrebujeme na začiatku nájsť v našom dvojrozmernom poli kravičku. Musíme zistiť, kde sa hráč nachádza na začiatku programu. Mal by to byť jeden z týchto štyroch znakov, ktorý vlastne vyjadruje, na akú svetovú stranu je tento hráč natočený. Potrebujem teda tri informácie, aby boli výstupom našej funkcie. Ale funkcia vie mať len jednu návratovú hodnotu, v našom prípade to bude práve to písmeno, ktoré vyjadruje svetovú stranu.
A ďalšie dve hodnoty, ktoré by mali výjsť von z tejto funkcie, vyriešime cez smerník. Budú to teda výstupné parametre funkcie. Princíp je ten, že mimo tejto funkcie si vytvoríme nejaké dve premenné x a y a tu odovzdáme pri volaní funkcie findCow tieto dve premenné ako ich adresy. Dáme tu ich adresy, teda priamo s nimi budeme pracovať s vlastne premenými, ktoré vznikli vnútri inej funkcie. A tam uložíme hodnoty, ktoré vyjadrujú súradnice počiatočné pre hráča. No a veľmi podobne to bude vyzerať aj pri finish, akurát finish nemá natočenie na svetovú stranu žiadnu. A takže tu už návratová hodnota nebude, ale budú tu tie dva výstupné parametre, ktoré vyjadrujú súradnice tej koncovej pozície vo svete a hľadáme znak F v poly world. Takže poďme na to find cow a find finish. Ideme spraviť. A teda ideme na koniec programu a skúsime si teda vložiť find cow. Ešte skopírujeme aj finish. A dáme ho na koniec. Tak. Dobre. A, takže pri find cow opäť bodku čiarku vymažem. Dám si tu zátvorky, lebo už neriešim deklaráciu, ale definíciu. No a ako by také hľadanie mohlo vyzerať? Teraz už musíme ísť znak po znaku. Takže potrebujeme mať cyklus v cykle a teda začneme tým, čo už poznáme. Teda index pre výšku naštartujem na 0, napíšem si podmienku, ktorú už sme dnes videli. A bodku čierka. Na vnútri tohto cyklu bude ďalší cyklus for, ktorý musí ísť stĺpec po stĺpci, lebo my hľadáme jeden konkrétny znak. Takže nastavím si pomocný index pre šírku tentokrát, naštartujem ho na 0. Kým je tento index menší ako šírka sveta, a postupne sa bude zväčšovať. Teraz už nepotrebujem riešiť také niečo, že plus 1, pretože tam vlastne tá plus 1 vyjadruje znak konca reťazca a tam vlastne je jasné, že to nebude vyjadrovať to, čo hľadáme. No a aby sme nemuseli, podobne ako už sme riešili aj pri píškorkách, aby sme nemuseli veľa písať, zátvorky a nejaké dlhé zápisy, tak ja si vytvorím pomocnú premennú temp, do ktorej si uložím z poľa world jeden znak na index pre výšku, čiže na tomto riadku ide xh a v tomto stĺpci ide x dvojtv ako šírka. Tento znak, no pozrime sa na podmienku if, čo tu vlastne máme. A potrebujem zistiť, či ide o veľké dvojité V. Takisto potrebujem zistiť, či nejde o veľké S alebo veľké E alebo veľké N. Môžem si to zapísať aj na viac riadkov, aby to bolo lepšie čitateľné. Nedá sa to zapísať tak, že temp rovná sa dvojité v alebo s alebo e, pretože v takom prípade by som vlastne, keby som to zapísala takto, temp rovná sa veľké dvojité v alebo veľké s, tak by sa mi vlastne urobilo to, že porovnám temp len s dvojitým V a S-ko
zoberiem ako samostatný výraz, čiže S-ko má nejakú ASCII hodnotu a táto hodnota je kladná. Kladná nejaká hodnota, hocičo, keď má na druhej strane od logického OR, tak vlastne vždy bude takáto otázka na vyhodnotená alebo podmienka ako true. Čiže nie je to úplne to, čo by sme chceli, takže pozor na to, lebo to sa dosť často stáva na skúške, že študenti majú takúto chybu. No a ak sme vnútri tejto podmienky, znamená to, že sme našli počiatočnú pozíciu hráča alebo teda kravičku vo svete. Potrebujeme túto hodnotu uložiť do x a do y a s tým, že musíme dať pozor, lebo sú to smerníky, čiže ideme niekde vonku z funkcie a tam uložíme tú hodnotu. V takom prípade sa to zapisuje cez hviezdičku, čiže choď tam, kde je uložené x-ko a ulož tam index pre šírku. A tiež choď tam, kde je uložené y a tam daj index pre výšku. A keďže sme kravičku našli, už nemusíme ďalej riešiť nič v tejto funkcii, ale len jednoducho vrátime nejakú hodnotu, dáme return. A našou návratovou hodnotou má byť znak, ktorý vyjadruje ten smer kravičky. A to máme v našom poli momentálne načítané, čiže povieme, že to, čo je v temp, tak toto sa má vrátiť. A takto nejako by to mohlo vyzerať. Problém je v tom, že nám to program nepreloží, pretože return z pohľadu prekladača nastáva len za určitých okolností. Takže skúsme si preložiť náš program, ako by taká chyba vyzerala. A teda nie pustiť, ale preložiť. A je tu, že control reaches end of non-void function. Čiže ak takúto chybu vidíte, v takom prípade znamená, že máte tam nejakú takú situáciu, ktorá môže nastať a vlastne funkcia by sa mala ukončiť, ale nemáme tam návratovú hodnotu. V takom prípade zvykneme na koniec funkcie vkladať ešte jeden return. Takže urobím to aj ja. Vložím ešte jeden return na koniec tejto funkcie. Find cow. Teda tu na za tento cyklus for. No má to byť nejaký znak, tak povedzme, že to bude Ečko. No a podobne by to teda malo vyzerať aj pri hľadaní finishu. My môžeme si kľudne aj skopírovať obsah. Najskôr ale premením deklaráciu na definíciu. No, môžeme urobiť to, že si vlastne tento obsah skopírujeme, lebo je to veľmi, veľmi podobné. Takže skúsime si skopírovať obsah funkcie find cow. A pozrieme sa na to, aký rozdiel tam máme. Postupne prechádzame teda po riadkoch a po stĺpcoch a hľadáme znak. Opäť šetríme miesto, takže sme si zavolali pomocnú premenu temp. Tentokrát ale používame alebo porovnávame len jeden jediný znak, a to je F-ko. Takže sa nám skrátila podmienka, no a takisto aj tie naše parametre sa nevolajú XY, ale finish X a finish Y. A návratová hodnota nie je žiadna, čiže len return zavoláme, lebo táto funkcia je typu void. Takže takto nejako vieme nájsť vo svete aj počiatočnú, aj koncovú pozíciu. No a pozrieme sa ďalej na to, čo by sme mali spraviť v tej úlohe 2.3. Mali by sme vytvoriť funkciu change direction, ktorá vráti znak, jeden zo štyroch znakov svetových strán, podľa toho, ako sa má zmeniť smer kravy. Čiže to už súvisí s riešením tej samotnej hry, kde teda chceme umiestniť do sveta jednotlivé nejaké šípky. Takže
Parametre funkcie obsahujú aktuálne súradnice kravy, tam, kde sa teda hráč momentálne nachádza, nemusí to byť len na začiatku programu. Takisto súradnice cieľovej pozície, to sú tieto dva parametre. A aktuálny smer kravy, čiže aktuálne otočenie. A našou návratovou hodnotou má byť nový smer. Čiže my v princípe, ako by sme do sveta vlastne vložili šípku a dali nový smer tejto kravičke. No a logika našej hry alebo nášho algoritmu bude takáto. Krava ide vždy rovno, až kým nenarazí na stenu. Čiže nebudeme meniť jej smer hocikedy, ale až vtedy, keď narazí na nejakú prekážku, teda na znak X. A tam zmení smer a podľa toho, ako ďaleko sa od nej nachádza cieľová pozícia. No a logika je taká, že ak smer kravičky je západ alebo východ, tak nový smer bude sever alebo juh. Čiže ak horizontálny smer má krava, nový smer bude o 90 stupňov inde, čiže vertikálny. Podľa toho, či cieľová pozícia je nad nami alebo pod nami. A naopak, ak ten smer kravičky je vertikálny, nový smer bude horizontálny, podľa toho, či cieľová pozícia je vpravo alebo vľavo od nás. No a toto všetko budeme ešte používať na tom ďalšom cvičení, čiže momentálne len toto potrebujeme spraviť. Idem teda na začiatok programu a idem pohľadať funkciu Change Direction a skúsim si ju vložiť niekde na koniec programu. Tak, tuto máme. Opäť deklaráciu mením na definíciu, čiže bodku čiarku som zmenila na zátvorky. No a toto ideme teraz naprogramovať. Takže v podstate tu len tie podmienky, ktoré sú opísané na web stránke, potrebujem nejako splniť. Takže dáme si tu jeden if a spýtam sa, či ten smer kravičky je N, alebo či je rovný S. Čiže sa pýtam, je smer vertikálny? Ak áno, nový smer bude horizontálny. No a použijem ternárny operátor, aby som trošku skrátila ten náš zápis a spýtam sa. Pri horizontálnom smeru vlastne tu nás zaujíma x-ová súradnica, či je menšia od tej cieľovej. Či aktuálna súradnica x kravičky je menšia od x-ovej súradnice cieľovej pozície. Ak áno, tak v takom prípade potrebujeme ísť smerom doprava. Čiže na východ, no ak to nie je pravda, tak doľava, teda na západ. No a ak táto podmienka if splnená nebola, tak v takom prípade to znamená, že kravička má horizontálny smer a nový smer bude vertikálny. Takže tentokrát sa budem pýtať na y-ovú súradnicu, na riadky. A opäť sa pýtam, je y menšie ako finish y? Ale pozor, u nás teda tá súradnica sľadom na riadky sa naštartuje hore. Čiže čím idem nižšie, tým mám vyšší index. Takže ak je táto podmienka splnená, tak znamená to, že finish má vyšší index y, čiže sa nachádza nejakom zo spodných riadkov. A teda je to smerom na juh. Nový smer bude na juhu. A v opačnom smere teda ideme hore a na sever. Na toto by mali byť tie pomocné funkcie, ktoré by sme mali vedieť využiť na tom ďalšom cvičení. Ja sa ešte pozriem, či je môj program preložiteľný. Preložiteľný je.
na samotnú hru budeme hrať, alebo tú logiku a riešenie budeme riešiť na nasledujúcom cvičení. Nebudem už vytvárať lab 11, ostanem v tomto priečinku lab 10 a budem vlastne ďalej rozširovať tento program.